Zvýšenie koncesionárskych poplatkov považujem za nehoráznosť z troch dôvodov. Poprvé, RTVS má možnosť výrazne šetriť, konkrétne tak, že prestane úplne zbytočne posielať milióny eur ročne firme Tavercam, ktorú vlastní spoločnosť GNT alebo akási schránková firma. Ide o poplatok za terestriálny prenos televízneho signálu a tento spôsob využíva dnes už iba 10% domácnosti s klesajúcou tendenciou. No náklady na jednu domácnosť sú až 20-krát vyššie ako prenos cez satelit a 100-krát vyššie ako prenos cez káblovú televíziu. Po druhé, za naraz koncesionárskych poplatkov máme dostať akože športový kanál, čo je v prípade dnešnej pestrej ponuky zbytočné ako mŕtvemu kabat. Záujemca o športové vysielanie má dnes na výber spomedzi takmer 20 kanálov. Napríklad Šport 1 a 2, Eurošport 1 a 2, Nova Šport 1 a 2, Digišport 1 a 4 a mnoho iných. Po tretie, koncesionárske poplatky sú prežitok z minulého storočia, kedy obstalo tvrdenie, kto má televízny príjimač, pozerá verejnoprávnu televíziu. Tento v minulosti správny predpoklad, keďže televízny príjimač sa nedal na nič iné použiť a existovali len verejné právne televízie, dokázal minister kultúry Marek Maďarič dotiahnuť do úplnej absurdnosti, kedy platiť musí každý, kto má elektrínu, bez ohľadu na to, či vôbec vlastní televízny príjimač. Jedná sa jednoznačne o daň a keďže ani verejné statky, napríklad školy alebo súdy, nefinancujeme cez nejakú špeciálnu daň, nemali by sme takto financovať ani verejnoprávnu televíziu. Koncesionárske poplatky by teda mali byť zrušené a ostáva otázka, odkiaľ zobrať takmer 100 miliónov eur potrebných na financovanie verejnoprávnej televízie. Nuž, keby pán minister financií neposlal v pondelok Grékom veľkoryso ďalších 100 miliónov eur, mohlo to byť na tento rok vybavené. Žiaľ, oškobať občanov Slovenska je oveľa jednoduchšie, ako nabrať odvahu a v Bruseli sa postaviť za správnu vec.